Nadácia Pomôže celé Slovensko a Nadácia Teatry v týchto dňoch finišuje s prípravami 3. ročníka benefičného podujatia Kryštáľová Rally, ktoré sa uskutoční 8. septembra 2013. Trasa historických vozidiel s posádkami známych osobností sa začne v Trenčianskych Tepliciach, povedie cez Bánovce nad Bebravou, Partizánske a skončí sa charitatívnym koncertom na námestí v Nitre o 20. hodine. Časť finančných prostriedkov z minuloročného projektu Kryštáľová Rally bola určená pre detskú fakultnú nemocnicu s poliklinikou v Bratislave na zariadenie špecializovaných intermediárnych jednotiek. Budú slúžiť detským pacientom so závažnými poškodeniami pečene. A v štúdiu už v tejto chvíli vítam pani Olgu Červeňovú, prednostku 1. detskej kliniky Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a detskej fakultnej nemocnice s poliklinikou, poprednú pediatričku v januári 2013, ocenenú Kryštáľovým krídlom. Pani Červeňová, želám vám pekný večer. Dobrý večer. Som veľmi rada, že ste prišli sem k nám. Povedali sme už, že časť finančných prostriedkov bola určená pre detskú fakultnú nemocnicu na vybudovanie intermediárnych izieb. Kým si možno ešte povieme o tých izbách, čo to vlastne konkrétne je, ako vo vás vznikla táto myšlienka? Ako k vám prišla myšlienka pomôcť deťom takýmto spôsobom? Myslím si, že túžili sme veľmi dlho po takejto izbe intermediálnej, pretože máme naozaj veľmi vážnych pacientov, ktorí vyžadujú zvýšenú starostlivosť. A prakticky až pred rokom, alebo rokom a pol, vypracovala moja kolegyňa, doktorka Kosnáčová, spolu s našou pani inžinierkou Trokanovou, určitý projekt. A pani inžinierke Vaškovičovej sa zapáčil tento projekt a zobrala si ho za svoje. A tým by som aj chcela veľmi poďakovať pani inžinierke Vaškovičovej, že proste sa jej ten projekt zapáčil a že urobila všetko preto, aby sa zrealizoval. Ja len doplním ešte, že pani Vaškovičová organizuje celú túto akciu, pomôže celé Slovensko, ale vy prichádzate do kontaktu s takto chorými deťmi často. Skúste o nich niečo povedať. Aké sú to deti? No, tie deti, pre ktoré bol prioritne tento projekt vypracovaný, sú deti po transplantácii pečene. Naša klinika vlastne zbiera z celého Slovenska deti, dalo by sa povedať, ktoré túto transplantáciu vyžadujú. A keďže u nás sa transplantácia nevykonáva, tak tieto deti posielame do zahraničia. Oni potom zostávajú u nás sledovaní, pretože môžu sa vyskytnúť rôzne komplikácie. Takže niekedy potrebujú naozaj tú zvýšenú starostlivosť. Okrem toho máme deti, ktoré majú ochorenia obličiek. Sú to vrodené vývojové chyby obličiek, ktoré vyžadujú po narodení korekciu vo veľmi malom veku, takže aj tie tam budú ležať. A potom jedna skupina ochorení, ktorý sa volá dedičné metabolické poruchy, ktoré napríklad pred 20 rokmi sme nevedeli diagnostikovať. Tie deti zomierali. Dnes to vieme a veľa práve z týchto ochorení sa vedia už aj liečiť. Ale tie deti sa predsa len dostávajú do určitých metabolických kríz. Takže je potrebné také nejaké zvýšené sledovanie na takomto type intermediálnej izby. A aké sú tie deti možno tak vnútri? Povedali ste teraz, aké majú zdravotné problémy a čo všetko dokážete vyriešiť, ako ich dokážete vyliečiť. Ale aké sú vnútri? Sú iné ako sú deti, ktoré sú zdravé? Sú to všetko zlaté deti. Je radosť napríklad robiť veľkú vizitu na tomto oddelení. Sú to prevažne malé deti. Tie, ktoré majú metabolické poruchy, často sú aj mentálne retardované. A s tými deťmi sa pracuje veľmi dobre. Oni sú veľmi srdečné, veľmi také ústretové. A na tej veľkej vizite by boli najradšej, keby som si ich zobrala na ruky a nosila ich trebárs. Poďme teraz sa pozrieť na to a trošku hovoriť aj o tom, čo to vlastne sú tie intermediárne izby, ako vyzerajú a čo ponúkajú pacientom. Áno, je to v podstate izba intermediálna niečo medzi jiskou, teda jednotkou intenzívnej starostlivosti a izbou, ktorá je bežná v nemocnici. Začala by som hygienou. Myslím si, že v detskej fakultnej nemocnici je vysoký hygienický štandard. Napriek tomu táto intermediálna izba poskytuje niečo viac. Napríklad u pacientov, ktorí sú po transplantácii pečene,
je potrebné nastaviť ich na určitú imunosupresívnu liečbu a vtedy je veľmi vhodné a potrebné, aby boli v prostredí, kde nie sú baktérie, kde nie sú vírusy, kde je proste zdravé prostredie. A toto nám umožní tento zvýšený ešte štandard vyšší, ako máme v detskej fakulte, nám umožní práve táto intermediálna izba. Oni ale ešte nie sú celkom dokončené. Čo ešte chýba? A kedy by mohli byť? Chýbajú nám určité technické ešte vybavenia, ktoré by sa do tejto izby mali namontovať, aby sme ju mohli úplne spustiť, teda jej prevádzku. Takže preto pevne dúfame, že čo najviac ľudí sa zúčastní na celej tej trase prekrásnej kryštálovej rally, že sa zúčastní veľmi veľa ľudí na koncerte. Ja mám srdiečko, ktoré mám zo Skalice a opatrujem ho celý rok. Bola tam úžasná atmosféra na tom koncerte. Boli tam poprední speváci, bolo tam veľmi príjemne a človek mal veľmi dobrý pocit, že mohol na niečo prispieť, na niečo dobré. A myslím si, že sa našlo vtedy veľmi veľa dobrých ľudí, ktorí zozbierali úžasnú sumu. Viete, ale keď niekde vznikne takto veľa príjemnej a pozitívnej energie, tak sa môžu diať naozaj aj veľké veci. Jedna z tých veľkých vecí sú práve aj tieto izby, ktoré postupne vznikajú. Ale keď videl, mamičky ešte nevideli tie izby, lebo ešte nie sú celkom hotové. Nie. Ale personál ich už videl. Aké boli ich reakcie? No, všetci sme boli úžasne nadšení, pretože tie izby sú urobené s láskou. Robila to firma ZIP a musím vyzdvihnúť inžiniera vnuka, ktorý so svojimi pracovníkmi to urobili. Je to urobené tak dokonale, ako keby si niekto, nejaký odborník, robil svoj dom. Tam nenájdete jednej jedinej chyby. A pritom ZIP robila toto všetko zadarmo. Takže im ďakujeme tiež. Takže čo myslíte, aké reakcie budú tých mamičiek, ktoré tam so svojimi deťmi prídu a určite majú veľa starostí, práve preto, že zdravie ich detí nie je celkom v poriadku? Tak myslím si, že mamičky budú určite veľmi nadšené tou izbou, teda tými izbami, pretože tie izby majú svoje hygienické zariadenia, sú krásne vymalované, všetko je tam také úžasne vzdušné. A čo sa týka personálu, bojím sa, že či sa nebudú hádať lekári a sestry, kto tam chce pracovať. Lebo vyzerá to tak veľmi dobre. Tak to je úplne úžasné. Ja verím, že to všetko vyjde. A ďakujem, že ste tu dnes boli. Rozprávala som sa s pani doktorkou Olgou Červeňovou. Ďakujem za pozvanie. Raz.